Vážne sa modlím. 12. Vanesko, kde je Anička? Prosím vás, venujte pozornosť tu dopredu, prosím vás. Prestajme rozprávať a poďme uprejmať pozornosť na Boha. Dneska sa rozhodli skoro 15 ľudí učiniť Božiu zmluvu s Kristom. Rozhodli sa potvrdiť svoju vieru krstom. Lebo Biblia nás učí, čo je krst. Keď sa nás niekto pýta, čo je krst, tak krst je potvrdenie mojej viery. Jeden človek povedal Pavlovi, že má vieru, ale bez skutkov. A Pavel mu povedal, počúvajte, Pavel mu povedal, ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti ukážem moju vieru vo skutkoch. A tak, pretože viera bez skutkov nie je ničím, ani skutky bez viery nie je ničím. Ale viera zo skutkov, ktorej veríš, je všetkým. Lebo to, čo veríš, musíš potvrdiť pred ľuďmi, pred nebom, pred diablom, pred démonmi, pred andelmi, lebo musia byť sviedkovia, ako aj dnes ste vy. Takže vy ste sa rozhodli potvrdiť svoju vieru na základe krstu. Krst je to, že sami sa vzdávate svojho tela a krstom, keď sa ponára, tak je to symbolické umieranie tvojho telesného ja. Adama, z ktorého ste stvorení, to sa zruší, to ostane dole a vy vyjdete na podobu Krista. Lebo ten prvý človek, ktorý sa volal Adam, zomrel a pochovali ho do blata. Ale ten druhý človek, ktorý bol nebeský človek, prišiel, chceli ho pochovať, ale on sa vyburil cez všetky hroby, cez peklo a vyšiel z neho a povedal, hľa, je mi daná všetká moc na nebi, na zemi. A mám kľúče pekla aj smrti. A dávam vám moc a autoritu činiť veľké veci v mojom mene. A preto my sa nechceme podávať tomu, ktorý zomrel, ale tomu, ktorý zomrel, ale je stále z mŕtvych. Tretieho dňa. A preto vy, keď zomierate, tak zomierate pre Adama, lebo Adam vás priniesol do hriechu, ale Ježíš vás priniesol do života. Prvý človek nám priniesol smrť, prvý syn Boží, ale ten druhý človek, čo je Ježiš Kristus, nám priniesol život. A vy, keď chcete ten život prijať, tak musíte potvrdiť a ukázať to pred svedkami, že ho chcete vyznať a že ho prijímate. A od dnešného dňa vy potvrdzujete svoju vieru a budete chodiť vo svetle. Teraz tento krst, veľa ľudí tomu hovorí, kresťania je studená viera. Prečo? Lebo sa musia krstiť v studenej vode. Pretože keď vy sa krstíte v studenej vode, na jednej rieke stojí Ján Krstiteľ a na druhej rieke stojí Ježiš Kristus, čo pokým Ján Krstiteľ stojí v rieke studenej, Ježiš Kristus stojí v rieke ohňa. Tečúčemu prúdu ohňa, na ktorý čaká. Keď vy ste krstení vodou, studení, tak vy prechádzate do toho ohňa, kde vás Ježiš bude krstiť ohňom a Duchom Svätým. Lebo hľa, prichádza ten, ktorý je predo mnou. A bol som prvákom a je prvší ako ja. A to je Ježiš Kristus. A povedal, keď vychádzal Ježiš, hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. A vy nasledujete tú cestu a potvrdzujete celú cestu Ježiša Krista. Nechceme to mať len v ústoch, ale chceme to mať v skutkoch. V skutkoch a ústoch a vo viere. Vtedy potvrdzujeme celý zákon Ježiša Krista. Keď Ježiš to urobil, to sme my, že by sme to neučinili. Dnes je v nebesiach veľká radosť, lebo 15 ľudí sa rozhodli vzdať samých seba pre Krista. Tak ako Ježiš sa rozhodol vzdať samého seba pre Otca,
tak vy sa rozhodujete vzdať samých seba pre Krista. A Ježiš hovorí, príďte ku mne a nikto vás nedokáže vytrhnúť z mojej ruky. Nikto vás nevytrhne z jeho ruky. Takže podávajte sa dneska Bohu a budete pokrstení v jeho mene. Tak vy znamená to, že budete poslušní Bohu. Krst je poslušnosť Bohu. Prijatie Krista je poslušnosť Bohu. A vtedy, keď poslúchate Boha, tak Boh vám nakláňa svoje ucho. Lebo stávate sa jeden z jeho synov. Stávate sa duchovnou osobou. Telesná osoba musí zostať dole. Pokrytstvo, nenávidenie bratov, ohováranie, potupstvo, lakomstvo. Toto všetko musí zostať dole. A musí výjsť Ježiš Kristus, na ktorého celý svet hľadal hriech. Diabol hľadal hriech. Biblia hovorí, Ježiš hovorí, hľa, už prichádza žalovník, ktorý žaluje dňom i nocom pred trónom Božím. Ale hľa, nemá na mňa ničoho. Nemá na mňa ničoho. Amen? Amen. Takže poďme sa pomodliť. Halelúja. Ja ťa slávim, Ježiši Kristi, velebujem Tvoje sveté meno. A tým, že by Tvoje slovo bolo, Pane, dneska vyvyšeno i v živote, Pane. V každom živote, ktorý sa dá na Tvoj obraz, Pane. V každom živote, ktorý sa ponorí, Pane. Ktorý sa ponorí do tej rieky, Pane. Nech vyjde nový človek, Pane. Nech sa im podávajú duchovia. Nech sa im podávajú démoni v Tvojom mene, Pane. V Tvojom mene, Pane. Nech prinášajú ovocie svojim časom, Pane. Nech ich počúvajú ľudia. Skrze ich káze nech sa dávajú a nech prijá Teba do svojho srdca, Pane. Ja žiadam, Pane, že by sa dneska nebo otvorilo, ako sa otvoril za Tvojich čas. Keď sadol na Tvoje rameno holubica v Tvoje svetom duchu, Pane. Ja Ti ďakujem, Ježiš, že dnes sa otvorí nebesia pre všetkých nich, Pane. A budú sa meniť veci v živote. Na to, na čo opovrhovali, že by sa pozerali Tvojimi očami. Tých, ktorí nemilovali, že by milovali, Pane. Dovol nám vojsť do Tvojej lásky a do Tvojho požehnania, Pane. Ďakujem Ti, Ježiš. Amen. Dajme potlesk Pánovi. Halleluja! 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 Ideme! Takže ideme. Naskakujte motore.